A podotýkam, to je všetko pre mňa. Kámo, a pre vaše info. Som slobodný a žijem sám, čiže to bude nejakých 6-7 kg plátu. Kamaráde, milujem šalát. Poďme sa pustiť do práce. Máme tu vajca, kilo mrkvy, kilo hrášku, pol kila cibuli a to najdôležitejšie na šalát 5 kilo zemákov. Päť kg zemákov uprataný, to je jeden hrnec, mám druhý hrnec. A ešte toto všetko. Ja som vedavý, že to upracem, však ani toľko hrncov nemám. Nejako sa s tým popasujeme. Ja, jen to všetko nastrúhať a nakrájať. Čiže uvidíme sa. Potom vám poviem. Takže sleduj a užívaj. Mrkvu máme nastrúhanú. Výborne, čo som si zachňapal celú linku. A ideme sa pustiť. Uhárky. Teším sa, už ma ruka bolí. Prúser. Strúham mrkvu, strúham. A ja som ju zabudol uvariť. Tak sem to robím a čalate. Surovú mrkvu. Cibulu. Ideme nakrájať. Všetko máme nakrájané, všetko máme nachystané, ešte dovarím hrášok. Vidíš, tu sa mi varia zemáky, za nejakých 5 minút budú hotové. Čiže ak sa ti takéto predvianočné videjko páčilo, nezabudni sledovať part 2, pretože budeme míšať šalát a robiť rybie filé. Dúfam, že zachňapem celú kuchyňu. Takže, ktorý by sa nepáčilo moje videjko, alebo by sa sem vlastne nevrátili na part 2. Želám pekné Vianoce, šťastný nový rok. Aj hejterom, áno. Aj hejterom. A sleduj part 2. Čau.